have cameras too. Make sure you get close before you hit him. We don't want them stopping us from getting the intel before we get it. Find a safe, it's probably there. Myslím, že bychom mohli použít, nevím. No, počkej. Looks like they expect a fight. Doufám, že to bude fungovat. Okay, that's the clubhouse. Bikers got the address we need. Sneak in. Okay, guys, search the place. They have a safe somewhere. It's probably in there. Okay, that's it. Now get that thing open. Čisté. Stealthnuté. Škoda. Škoda. To je veľká škoda. Aspoň veľké adonešiel lúdky získať. Zatiaľná lúdky nič. Žiadne. Oh! Got it! Cookie cannibal. Celkový pekný akým bol. Takže máme dve, ale možno je to aj tretie. Je tu! Yes! Jak si ma robí? Dobre. Ha! Hej, on našiel. Takže 4. Myslím, že toto je rýchlejšie, tak to mieriť. A iba 315, jo. Tak hrozne. Kedysi sa to volalo weapons, ale teraz sa to volá assault rifle. Neviem prečo to zmenili. Ale asi kvôli tomu, lebo tam bolo hen a ona je ten non, je tam, je AK-čko. A hen to tie ostatné, tie nové, ďaká Jimmyho, novému heistu, čo prišli, tak asi kvôli tomu to ten zmenili. Lebo on prišiel a proste dal, že battle rifles, hento, tie oné a pištolky. Tam mali, no. A čo viem, tak hento. Tak AK-čko sa volali zbrane, lebo to bolo jediné na svete, čo bolo. To bolo jediné, čo bolo na svete, no. Takže preto to zmenili a teraz sa to volalo assault rifles. Lebo proste prišli len tie zbrane. A tie tiež mohli napísať, že weapons, ale oni tam napísali radšej hento. Battle rifle a hento. Á, tu som už bol. Saka. A čo, že končí skoro. Dobre. Ale neviem. Neviem, či to má byť tak, že máme mali aj iné zbrane, ktoré môžeme mať. Nie je len ono, akým bol. A jen to. Sakra. S tým posraný. Payday 2. Boston. Secondary weapon, no. Did you do it on overkill? Well, no, on overkill did you do it? I don't know. Only Akimbo Betty, only suits, overkill. Aha!
Okay, I didn't unlock. Have you joined have you played both days since the start? It's hitting bad and we always gonna we must tell him something wrong. Aha, tak hej. Tak hej. Dobre, takže môžem si dať aj iné veci. Takže... Jak? Viem, že generál Beres si dal hento, ale... Mňa zaujíma, že či si fakt môžeme brať sekundári iné. Tie nie len berety, ale normálne sekundári sú aj. A suits, to je v pohode. A melee weapon máme, môžeme používať, akože. Dúfam. Dobre. No, inside out, outside out. We need to sneak in to find the guy's lab, and in the lab, his fusion engine. No surprise, it's gonna be real tight. So we'll airdrop in instead of driving. This will be easy peasy. Začal len. Ísť do nutra. Počkaj, karta! A zabudol som skoro. Kartu máme. Som na to zabudol. Nee! Look out, God. Čo? Jaj? No nič. Čistý. God, watch it. When I was a young girl, they used to call me Biscuit Mama. Oh, what's that nickname? Can you start calling me that? Server room, find it. Drop your weapon! That's the alarm, guys. It's on now. Yeah, then. Damn it, the alarm! The whole house knows you're coming now! Josh, everybody. There's the skill. There's no sense up, not the skill. Skill. Engine. Toto bude easy peasy. Rusy. Ešte, že Rusy toto vymysleli. Trikrát. OK. Ale... Čo ďalej? Á, je to zatvorené. Alebo crew, alebo čokoľvek do piči. Hlavne nech nájdeme ten správny engine. Moje. Nestaraj sa, že som to napísal tak, jak som to myslel. Ale toto je fakt nezvený. Sakra. Poďme na keycard. Máme dvoch hostižov. Možno by bol aj tretí. Škoda. Ne! Dobre. Upal sa shield. Fuck. Ups. Aha. Sleep tight, Cloaker. Ten anarchist používam, takže to by mal byť v pohode.
zem, nie je to moja obľúbená, ona z Grand Auto, ale... Ako, musím ju použiť na Boston Saints. Už vieme si, kto je ako okrejný. Sú to predo mnou. Prosím, ta nezabíjaj hostage a Clover. Lebo to dorazím. Ne, ne, ne. Aha, tu je. Wow, hello, sniper. Ešte stále žije! To je dobré celkom zbrané, ale neviem si podľa mňa najdeš dobré. Akože ja ich neviem ovládať na Deadwish. Ale na ostatné viem. Škoda, že nemám Hoxha teraz. By som ich hodil. Sorry, my friend. Sorry, sorry, sorry. Oh, shhh. Ne, pojde na mňa. Ne, pojde. A pojde na mňa. Ne, prosím. Ďakujem. Ježiš, 60 sekúnd. Aj keď otváram to len kvôli tomu, aby som oné. Mal 20 oné. Hen. Aby som vedel, že tam nebolo žiadne info. Stačí len powerbox zachránovať. Kde je? Powerbox. Where you at? My friend, powerbox. Oh, shit. What? Ja som ho zabil. To sa mi moc nezdalo také. Keby sa mi to podarilo. Teraz konvertovať nedá sa, lebo som sa nedal ten build. S konvertom. Ahoj. Načo som strieľal po len tých, keď on tam bol. Bože. Tak raz musel. Počkaj, nekúpil Alex? Á, kúpil Alexov. Drap. Dobre. Rozno. Né, nemám feel, bojbicar, nemám čas. Nemám čas. Ja viem, že si noob na CS-ku, ale nemusíš so mnou hrať. A ja som na nej taký dobrý, aký by som mal byť. Stále som iba pri Silveri. Je to normálne? Byť stále na Silveri, elitné. Elit. Sony Elite rank, Silver Elite. Ja to môžem, že Silver 5. Či, počkaj. Elite to bola? Musela to byť Elite. Musela to byť Elite. Už to bude? Je, už to je. Ideme na to.
Na zem! No veď, note. Kde je note? Tu je. Koľko? 5783? Ešte 3 enginy. Ešte jedna, ona. Ešte jedna vecička. Shit. Ktorý hadice je to 5783 a či je to Nitrogen, Deuterium alebo Helium? Čo to môže byť? Nitrogen, Helium... Shite! Počkaj, ako to? Jolken, Vulken... Wait, nie, Nitrogen, hento a to... Need fucking imp... Ježiš, zase idem na hento. Nič. Ha, jeden cloaker sa iba nám nakúkol. Motherfuck. Toto to nenapísané? Many! Kde? Vriti. Sakra, ja nemám na ono. Ne. Musím ich zapnúť, ono je ok. Clover, no. Takže je kde? Tu je. Ne. Oh! Shit. Tento? Ne! Tento... Ne. Tento. Poďme, že je tu problém. Nedostatok infa, no. Jak to, že sa mi vždycky podarilo na prvý pokus nájsť všetky infa, ktoré by som potreboval. Teda, ktoré potrebujem. A teraz zrazu nič. Pre Boha! Dobre, jeden engine. Už tu je, no super. Get your hands up, you bitch! Get stuck, boy, the bastard!
Catch! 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 Catch it, bitch! Tento mi robil vždycky problémy, ten kapitán. Ako mi zadržoval asalt. No teraz musím ísť pre Alexov drop. Co mi zdalo, alebo Colker fakt išiel po niekom? Jako? Dobre. Idem na to, idem na to, idem na to. Dobre, jeden dole. Druhý dole. Ne! Moje shuriken. No! Už sa to blíži, už sa to blíži! Fallback! Yes! Ten kapitán tam nikdy nezdechne vlastne. Yes! Assault je preč. On nemôže byť zabitý nikdy. Teda, ak už fallbackuje, tak už sa nedá zabiť. Dáme tento. Ja, desiatku. Shit! Fucking shit! Nicho, berámo, berámo, nestíham. A stihol som! Pres na sekundu. Ahoj. Clover, give me a hand! Alebo nikdy, ale už nemusím to pomáhať, ďakujem. Dúfam, že ten Boston Saints zostaneme. Počkaj, ale my nemáme kľúče GR plánu, že? Či? To neviem. To je tak ľahké. Na tej takejto úrovni. Hedky.
To je malo všetko. Ak teraz bude ten engine správny, tak aspoň sa opäť dostaneme z kôl. Ale ak som dal zlé číslo, tak to bude trošku ohovné. Kde je to číslo? Tu je. 5783. Hej, správne. To číslo je hlavné, ešte k tomu, že 3 krát. Teda 3H. Dobre, bombe. Ne! Čo už? No to práve že Shark nelieta. Shark iba proste ide pod ona, no. Iba tak zo srandy. Pede tak, či tak máme ešte dosť first aid kit. Ale key sme nezdostali. Ja viem, že som si zobral keycard a veľkú intelku. Ale kľúča ne. To je trošku hodné. Ak dostaneme ten Boston Saints, tak je to potvrdené. Secondary weapon nemusíme používať akým, z toho, čo je za Kimbo, ale... Oh shit. Aha, to máme. Kto to je? Oni hore! Aha. Yup, I should be. Tí dvaja hostiči sa stále držia. Čo ty jebe? Pekne sa nám podarilo ich udržať. Ja aj to je telefon. whatsoever. A ježišmaria, seka to je dôvodov. Musím veľko vymyslieť plán na Slaughterhouse. Tam sa mi fakt nedarí ono to vyhrať. Bonnie, ne. Stíham. Aha. Ne, cookie! Cookie! Cookie kanibál! OK. To už od toho odideme. Musí to byť ten engine. Ak to není on, tak je to dosť divné. Lebo cez ten skill mi automaticky povedal, že to je on. A myslím, že by som mohol použiť tú taktiku, čo som použil na Firestarter. S tým stealthom. Ale zase to není až také dobré, lebo... Lebo aj tak, či tak oni ma stále nasledujú. Nechápem, robil som oné, ten s Hachimen, ten s tými enginemi,
že ten správny až na konec. A ono mi to nedalo, ten achievement. Práve že. No, vidíš. Ja som to vedel. Jeden z tých troch. A to bol až ten posledný, to je aká náhoda. No, určite hard attack nedostaneš. Keby si dostal tak, už by sme... No, no. Už by si nebol. Proste. Skúsim hneď po tomto. Nie, hneď, až keď to spravím, no, skonvertujem. Tak hneď po skonvertovaný skúsim ísť tú hodinu hrať túto, ono, tento pojebaný haste s tými engine-mi. Ale stále môžeme ísť pod. Teraz nás zabije. Ne, on ma nezabil. Yes, Boston Saints! Je to potvrdené. Iba Suit a... ten Benetti. No. Takže je to potvrdené. A ešte k tomu ten engine. Všetko, čo tam bolo napísané, som spravil. A nedostal som ten achievement. Nechápem, jak to je možné. Nevadí.